Tak, poďme pekne na to. Aha, tu vidíme nejaký počítač. Aha, dobre, to je nejaký taký starší typ ešte. Jej, tu je obrazovka. Pozrite, taká obrazovka smiešná. Aha, na nej sú nejaké všelijaké veci, čo to vidí, počkaj. A štvorčeky, obdĺžničky, no alebo neviem na čo je. Neviem na čo to tam dali, počkajte, čo to tam ešte je. Vidíte tam nejak sa puklo, či čo to na moni... A to je grafika. Aká grafika? Ale nie, to niečo tam puklo. Ale nie, že to bol nakreslené. A tu je zase ďalší počítač, to... Ale to... Ďalší počítač, to na čo 3 počítače to mám komentovať? Ale 4. počítač, ale prosím, nebláznite. Na čo by bol každému počítač, ak vtedy ani elektrika poriadne nešla, ani internet nebol. To, čo tu budeme komentovať, takéto počítače, čo? Pán kolega, pokoj, áno. Aký pokoj? No, a však si mi povedal, že mám komentovať, no tak to komentujem. Nebol ani internet, nič nebolo a žili sme šťastne, boli sme ešte zdravší. Áno, až kým rodiny sa nám nerozpadávali. No jasné. No, dosť.